Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás ešte na poslednej stránke, ktorou je InSportline, kde predávajú motokúkly, masky a nakrčníky. Ja by som chcel vlastne nejaké nakrčníky alebo niečo také miesto rúška, čo sa vlastne dá dať ako ochrana maska. Lebo rúška sú také jednorázové, alebo také, že sa mi to nepáči, čo sa týka i štýlu a tak podobne. Zadarmo mi nikto asi nič nedá, iba rúška mi dali zadarmo. A majú tu fakt dobré veci, ako napríklad takáto multifunkčná sadka InSportline Nordkup. Zaujímavá. Potom tu majú celiaké kukly. Alebo ďalší univerzálny multifunkčný nákrčník Oxford Snook. Majú tu fakt pekné veci. Alebo takýto nákrčník Black Heart Bonus, čierno-červený. Alebo takýto moto nákrčník, tiež pekný. Alebo takéto s lepkami, páčia sa mi veci s lepkami. Rád nosím masky. So všelijakými motívmi. Majú tu pekné nákrčníky, jak môžete vidieť, vlastne odkaz link si nájdete pod videom. Takáto sadka na tvár. MTHDR Kerchief School. Tiež pekná. Alebo takýto krásny nákrčník. Alebo takáto maska Oxford Glow School. Alebo viac účelová maska. Tiež veľmi pekná. Na počasí všetko možné zadarmo, ak mi niekto niečo posle. Aj tie rúška, čo mi posielali zadarmo, ma veľmi počasili. Za takéto video na YouTube. Majú tu aj takýto nákrčník maskácový, ja rád nosím maskáce. Fakt pekné veci tu majú. Tak vám určite odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Nájdete tam aj kontaktné údaje jednotlivých obchodov. Vlastne z Bratislavy. Obchod sa nachádza jeden v Bratislave, v Košiciach a v Trenčine alebo kde. Vlastne všetky tri e-mailové kontakty nájdete pod videom. Tak vám určite odporúčam pozrieť. Majú tu fakt pekné veci. Ale zadarmo pochybujem, že mi niečo také poslú. Čierny nákrčník univerzálny. Lebo takáto maska, tie je veľmi pekná. Určite si vyberú aj ženy, keďže tu majú celiaké. Fakt pekné veci, určite odporúčam. Majú tu všetko možné. Jak vidíte. Tuto máte vlastne predajná v Bratislave, v Trenčine a v Košiciach. Vlastne jednotlivé e-mailové kontakty na predajný máte, budete mať vlastne, nájdete tiež pod videom. To by asi bolo všetko zo stránky InSportline. Tak vám ďakujem veľmi pekne za podporu a nech sa vám darí, majte sa pekne, ahojte, čaute.